Ahoj, ahoj, zdravím fanúšikov garáže Vaľko asi. No opäť som u sama v Prešove v garáži SC Detailing a za mnou je auto, ktoré už u mňa dávno bolo. Možno 2-3 roky dozadu sme na to ťahali vtedy ešte, ak sa dobre pamätám, titánový náter od CS2. CS2 to sú Američania a robil som aj taktiež interiér, takisto som to ťahal do keramiky, no a zákazník teraz v podstate chce obnoviť tú keramiku vo vnútri, auto zvonku mám umyť, je to dosť zamuškované a pozriem aj ten motorový prístroj. Nebudem umývať klasicky, nebudem ho vapkovať, iba ho vlastne vyfúkam s tornadorom a námličkujem plasty, nebudem tu dávať zbytočne nejakú tú vodičku, keď nemusím. Toto je tiež pekne zadžubané, vidíš, mušky tu poprelietávajú, no a kapota je pekne osiata muchami, no však tu je hotový cintorín. Všetko je to oflakané, no uvidíme, jak to bude, keď to umiem. Čo s tým? No a kolesa. Toto je akože... Umývať toto kolesa, toto je šmerc. No ale čo už, treba to sem tam poumývať. Späťaky, dobre, otriskané. Toto sa mi páči, otvoríš teraz dvere. Technológia. No, a vidíš, hej, proste sedačky sú už, to bolo biele, ale už nie sú biele, už sú také, no, aj tu vidíš. Takže všetko toto vyčistím a ošetrím. Koberčeky vytepujem, no a madla, hej, všetko vyčistím a ošetrím. No, ale na prvý pohľad si povieš, čo tu čistíš, však to je čisté auto, ale pri takých autách je to, vieš, ak to proste musí byť fakt, že tip top. Ty kokos, tu čo to je, tu takoho zavraždili, zavraždený pavúk, fuj. No dobre, ideme ešte do kufra, no toto je kolesa, matko raj, kolesa mojo. Technológia, no kufor je čistý, poprataný, viac menej, no sem tam dajaké zrnko piesku. Taký oný. Tu. Dobre, pohoda. Nič strašné. Technológia! No. Televízory, kúkaj tu. Tu televízor, tam televízor, tu televízor. Samý televízor motor. Na jednej pozeráš narkózu, na ďalšej hnojku. A tak. Dám si odstraňovač mušiek, alkalickú penu, kolesa vyčistím a vyumývam to so šampónom kyslým a potom dačo na to natiahnem a uvidím.
auto umyť. Trvalo mi to iba 3 hodiny. Si povie, 3 hodiny, to je nenormálny, tak dlho motorom, no však nie je malé auto, to je veľké auto. A keď to chceš pekne pomývať, kolieska, to ten milión ľučové, motorový priestor. Hore na streche auto stalo takde pod takým stromom, tam bolo milión listia, ktorý človek pri takom veľkom aute ani si nevidí, ani neuvedomuje. Skontrolujem si motor, lebo som ho síce urobil tak, že skoro na sucho, ale pozri, vidíš, ešte mi tu vlastne voda zostala, takže nechám to šťúriť, nie, takto. Všade mi to kvapka. No vyutieram to a nechám to otvorené, nech to odvetráva sa, ale inakšie, hej, však nemôžem povedať, že bol taký, že hnusný, riňavý, odporný, ale bol špinavý a teraz už vyzerá. Čo sa týka najkrajšieho auta na svete, áno. Čo sa týka keramiky, hovoril som že som tam dával CS2, americká keramika, tam bol titanový povlak vtedy na to daný. Už si nepamätám, koľko rokov sľuboval výrobca vtedy, ale určite okolo 5. A prešlo od aplikácie 3 roky a čo sa týka nejakej tej hydrofobnosti alebo dačo takého, tak jednoducho to už dávno není, ale auto má stále krásny lesk. Po umytí jednoducho, proste je vidieť, že na tom aute niečo je iné, hej, lebo proste tá keramika má tú svoju vlastnosť takú, že ona dlhodobo udržuje ten lak taký svieži, taký mokrý, aj keď vlastne to hydro, ten bidding odchádza relatívne skoro. Každopádne na predku je nalepená folia a na zadku nie je. A je vidieť, že čo vo folii je, ako sa umýva folia. Táto folia neviem, aká tam je, ale umývala sa veľmi dobre. A takisto tu tie spodky dverí, toto proste bolo mŕtve, nič, 0 bodov, ale tento zádok, tu sa niečo dialo, tu proste vznikal mi celkom pekný shitting. Keby to bolo na celom aute, tak by som bol spokojný. Ale zase, neviem koľko auto má ani najazdených kilometrov. 32 000, 3192 a 43 000. A nepamätám si, s koľkými kilometrami ku mne prišlo, ale bolo to relatívne nové auto, alebo zanovné, alebo tak proste, že viac menej z predajne hneď možno nejaká predvádačka, alebo také, čo to bolo, už nepamätám. Takže tak, ale to auto pravdepodobne chodí len ďalkové cesty, hej, rýchlo, ďaleko a rýchlo. A predstav si, že na takom aute proste 100-120 sa proste nebudeš čuškať, lebo to ani necítiš. To ani auta ideš 150 a ty ani necítiš, že ideš proste v tom aute necítiš nič v tom necítiš. Takže že na takých autách sa chodí rýchlo, ako chodí sa rýchlo, tam sa limity dajú, akože tam sa s tým neserujú. Ja netvrdím, že o nich tak chodia, hej, ale to proste stačí si všímať, že okolo seba svet si treba všímať. A interiér, už mi to zatiahlo tie pony. Počkaj. Interiér idem povysávať, vyfúkam, hej, akože tu ani nie je tu nejaké, že veľa špiny, pozerám, že väčšinou túto v tých, no tak tu našiel som jednu špinku, wow. Jednu špinku som našiel, ale vidíš, hej. Tu má dielko už je také hnedé, treba ho vyčistiť. No a koberčeky proste pekne vytepovať, povysávať. No ale ak som natiahol slick look. Už som nezabudol na tieto srandy tu dole, tie čo sa vysúvajú. Ja vám ukážem, jak to funguje, to musíš mať kľúčik. Musíš mať kľúčik pri sebe. Ideš spustiť systém, dáš vozidlo. Ale nie je to na všetkých autách rovnako, lebo poslednýkrát, čo som mal Maybach, ale bolo tam české menu a tam som nevedel to nájsť. Kde to je? A tu je našľapná doska. Vysunúť. A už sa vysúva. Paráda. Hej. No a keď som mal ten český Maybach, tak tam som vtedy
Vtedy som maturoval. To isté GLS-ko, hej, ale neviem, či bola biela koža, to už si nepamätám. No a na interiér, teda na kožu som natiahol tento Nasil Leather Boost. Veľmi dobre sa s tým robí. Píšu, že to vydrží rok. Čo je úplne, že reálna výdrž v pohode. Nálepku nedávame už súvremené nálepky. Stará vineta, z oblačku som dal dolu. To nebude nám to špatiť. Dobre, mám to hotové. Musel som ešte urobiť kolesa raz, lebo zabudol som ich pretočiť. A keď som ich pretočil, tak mi ešte tie niektoré lúče dostali škaredé, ale teraz už je to dobré. No, interiér som vyčistil, vyfúkal, povysával. Ako vravím, vypisuje nám oni, že nemáme baterku, no len počkaj. Asi tu trošku ťuknem do toho. Tiež tu je ten. Oný a... Dobre, nech to malo. Nechám ho trošku, aj po klepe. No, toto. Všetky okná. Tu máš takú onu vzadu, som ani nevedel, alebo som zabudol. Počkaj. Máš ten televízorik a na tom televízoriku som si stiahol všetky okná, všetky som si otvoril. Ešte paráda, normálne odpálil som. Hľadal som gombík, bo tu sú vzadu zaslony takisto. Hľadám, kde to tie gombíky na zaslony. No našiel som. Ko hľadáte, nájde. Takú mini exkurziu okolo toho auta, bo auto je isto, že pekné. Pozatváram dvere. No. Dáme tam takú pesničku.